Tak ahoj, dneska tady máme Danielku Wiesnerovou ze Slovenska a rovnou první otázka, kde jsme a co tu děláme? Ahojte, zdravím vás všetkých. Sme v Prahe a sme na seminári osobného a podnikateľského rastu a dnešný deň sme venovali práci na sebe, na svojej mysli, pretože to, aký žijeme život, veľmi záleží na tom, ako premýšľame a s akými ľuďmi sa stretávame. Super. Danielko, jak dlouho už biznis děláš a co ti tohle podnikání přineslo? Tak biznis děláme spolu s mojím manželom Tomášom už hodne dlouho, 6-20 let. A prinieslo nám veľmi veľa, prinieslo nám v prvom rade slobodu časovú, môžeme si riadiť ten svoj čas podľa seba. Prinieslo nám príležitosť získať kariéru, ktorá je na celý život. Prinieslo nám príležitosť splniť si naše sny a ciele, takže je toho naozaj veľmi veľa. Paráda. Další otázka, proč si začala vlastně v tomhle biznise podnikat? A jaká byla tvoje třeba prvotní motivace a jaký jsou tvoje motivace teď? No, ja som sa popravde pustila do MV podnikania kvôli produktom. Kvôli ich výnimočnej kvalite, kvôli tomu, že ma oslovili jednotlivé lifestyleové produktové línie a chcela som tie produkty mať doma, chcela som ich používať, takže som začínala v podstate ako zákazník. A dnes mi dáva to podnikanie príležitosť naplňať ako keby svoje životné poslanie, pretože našim poslaním s Tomášom je pomáhať ľuďom, aby žili zdravší, šťastnejší a spokojnejší život, pretože si myslíme, že tá spoločnosť okolo nás, či už v Čechách alebo na Slovensku, to potrebuje. Takže dnes z niečoho, čo sa zdalo byť veľmi jednoduché, z produktového podnikania sa stalo životné poslanie. Vaše velká expertíza vašeho leadershipu na Slovensku je vlastně well-being a teď si o tom trochu nepřímo si to tak vlastně nakousla. Tak co to pro tebe vlastně znamená a jak do toho zapojuješ ten biznis a jak se to projevuje do tvého života? No, well-being je vlastne spôsob života, kedy žijeme šťastne a spokojne sami so sebou, kedy sme vyrovnaní a keď sa pozrieme okolo seba, tak množstvo ľudí žije v strese, naháňa sa z práce domov, z domova do práce, nemá čas na svoje deti, má hypotéky, má dlhy, zlý zdravotný stav, mnoho ľudí berie antidepresíva alebo má problémy s rôznymi civilizačnými chorobami a práve nám to dáva zmysel, že chceme ľudí vďaka aj nášmu projektu, vďaka tej platforme inšpirovať, aby ten svoj život zobrali do svojich rúk. A nielen čo sa týka zdravia, ale aj čo sa týka finančného zdravia, vzťahov alebo vzťahu samého k sebe. Takže pre nás je to naozaj platforma, ten podnikateľský projekt a zapájame nielen produkty, ale zapájame takisto aj možnosť vzdelávania sa, práce na sebe, lebo tak ako som na začiatku hovorila, tak je to o tej našej mysli. Je to o tom, čomu veríme, ako premýšľame, tak podľa toho si vlastne tvoríme ten náš život. Další otázka bude na takový konkrétní téma a je to čas, protože víme, že čas řeší vlastně všichni a častým problémem všech lidí je prostě nedostatek času. Jak teda tady ten problém může náš biznis a naše příležitost vyřešit? No, my sa stretávame aj s tým, že nám dokonca veľakrát ľudia hovoria, že nemajú čas na ten biznis. Nielen, že nemajú čas na život, ale nemajú čas čokoľvek robiť. A my často s tom im hovorievame, alebo vysvetľujeme tým ľuďom, že toto je projekt, na ktorý nepotrebuješ extra čas. Pretože máš sociálne siete, máš digitálne nástroje, môžeš podnikať z akéhokoľvek miesta na celom svete. A chce to od teba naozaj pár hodín týždenne, ktoré venuješ rozvoju toho podnikania a môžeš získať slobodu. Čo sa týka, takže to bola vlastne tá jedna časť tej otázky, že tí ľudia nemajú čas na biznis a čo sa týka toho, čo tým človek získa, tak tým získa ohromne veľa, pretože my sme si ten projekt rozbehli tak, že nemusíme chodiť do zamestnania. Máme samozrejme aj iné projekty, ale nemusíme tráviť 8 hodín denne v zamestnaní a venujeme sa rodine, venujeme sa koničkom, voľnému času, takže to, čo získame, je oveľa viac, než do toho musíme dať.
Jaký jsou podle tebe klíčový faktory úspěchu v tomhle podnikání? Najkľúčovejší fakt, toto je ťažká otázka, dobre, super, díky. Najkľúčovejší faktor je asi mať sen, mať nejakú víziu o tom živote, pretože sú ľudia, ktorí v živote nič nechcú a pre nich naozaj ten projekt nie je. Je to hlavne pre ľudí, ktorí majú túžbu buď niečo dokázať, alebo majú túžbu potom, aby ten život bol dobrodružstvo, aby to stálo za to, aby ich ten život bavil a aby si ho užili úplne naplno. Takže to je ten najkľúčovejší faktor a ostatné veci sa dá v tom projekte naučiť. Pretože ten náš vzdelávací systém je nastavený tak, že človek sa naučí time management, povahové profily, komunikáciu, jednať s ľuďmi, digitálne nástroje. Čiže to ostatné už je škola toho podnikania. Protože ty máš manžela, rodinu, teď si nejsem jistý, jestli máte pejska? Ano, pejska a 2 kočky. 2 kočky, pak jednoho kocoura a jednu další kočku, ano. synátora, dceru. Tak jak vlastně ty vyvažuješ tady ty svoje profesní ambice v tomhle biznisu s tím vším? Týká se to asi dost i toho wellbeingu a toho všeobecného jakoby balancu. No, my to naše podnikanie berieme ako životný štýl. A tým, že je to náš životný štýl, tak tie naše deti to automaticky žijú, odkedy prišli na tento svet s nami. A príde im to veľmi prirodzené. A tak ako postupne rástli, tak sa začali do toho projektu zapájať, začali nás podporovať, možno venujú sa nejakým podobným aktivitám ako my. Takže je to skôr tímový biznis, ale je to hlavne lifestyle, ktorý nám dáva príjem. My sa nesnažíme budovať nejakú firmu, ktorá nás bude potrebovať, ale snažíme sa vybudovať životný štýl, ktorý je postavený na princípe sieťového marketingu a tým človek získava slobodu a môže do toho zapojiť celú svoju rodinu. Super, paráda. Já úplně jsem takovej zasněnej teď. Skvěle se mi povídá o tady těch věcech s tebou. A moje další otázka je, protože ty jsi podnikatelka a vlastně v tomhle biznise je mnoho dalších podnikatelek, a tak bych se tě chtěl zeptat vlastně na příležitosti, který tenhle biznis poskytuje vlastně i ženám, slečnám, maminkám a tak dále, a tak dále. Pre ženy je to obrovská príležitosť mať nejaký svoj projekt, v ktorom rastú, v ktorom sa rozvíjajú a ktorým sa v podstate seba realizujú. Pretože my ženy sme kreatívne tvory a chceme niečo okolo seba vytvárať, chceme ten svet okolo nás zlepšovať a toto je naozaj jeden z najlepších projektov, pretože sa prispôsobuje tomu, že máme rodinu. Ja tomu hovorím, že MV podnikanie je baby friendly, že naozaj tie maminy si to svoje podnikanie vedia prispôsobiť. Ja sama som najväčšie úspechy v tom podnikaní zažívala a najviac som sa mu venovala, keď som mala úplne 2 maličké deti. Takže sa to dá naozaj fantasticky sklopiť s rodinou a ten projekt sa prispôsobuje tým ženám. Zároveň nám, že nám to dáva sebavedomie, pretože niečo dosahujeme, niečo tvoríme, vidíme nejaké výsledky za sebou, pomáhame ďalším ľuďom, možno k tomu zdravšiemu, šťastnejšiemu, spokojnejšiemu životu. A je to veľmi dobrý pocit večer zaspávať nielen s tým, že som sa postarala o celú svoju rodinu, ale že som možno pomohla a pričinila sa k tomu, aby aj nejaká ďalšia iná rodina žila lepší život. Takže je to pre ženy veľmi naplňujúce. Díky. Poslední otázka. Měla bys nějaký rady nebo nějaký tipy, nějaký třeba poslání, který bys chtěla sdělit obecně mladým lidem, ať už klukům, holkám? Co bys takhle, kdyby tady před tebou stál mladý kluk nebo mladá holka, co bys mu teď řekla? To je krásna otázka, naozaj nádherná. Povedala by som asi to, že nikdy nebola naozaj lepšia doba začať ako teraz. Pretože ten projekt, tá platforma, ten ekosystém je tak dokonale pripravený. Máme úžasné lifestyleové produkty, máme nádherný vzdelávací systém, máme veľmi silnú komunitu, podpornú, ktorá je tu pre nás, takže ten človek začína a nie je sám. Takže by som im zapriala, aby sa do toho pustili, pretože svet okolo nás potrebuje lídrov mladej generácie, potrebuje mladých ľudí, ktorí majú vízie, ktorí chcú zmeniť ten svet a lepšia doba než teraz rozhodne nebola. Danielko, velký dík. Moc děkujeme, že si nám věnovala takhle
pár minut svého drahocenného času a opravdu si toho vážíme si toho, že máme možnost s tebou takhle spolupracovat a vytvářet něco, co tu vydrží prostě, i nás to přežije a asi tak. Díky. Bolo mi cťou, ja ďakujem vám, pretože mňa mladá generácia nesmierne inšpiruje. Myslím si, že máte obrovský potenciál a ste možno veľakrát oveľa ďalej než tá generácia, ktorá bola pred vami, takže pre mňa to bola tiež česť s vami tráviť čas a zodpovedať pár otázok. Takže čau. Ahoj.